Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči, ako vám pomôžeme? Vy mi chcete pomôcť, mladý pánko? Ja mám najlepšie pripravenú výbavu pod Tatrami. Wow, a môžete mi ju ukázať? No jasné, chcete vidieť? Pozerajte sa. Vidíte to? Wow, to je skvelá výbava, ale rád by som vám k tomu ponúkol aj niečo iné. Chcete to vidieť? No to by som si rád pozrel. To by som rád videl, čo môže byť lepšie ako táto moja výbava. Tak sa pozerajte. Nôž. Dezinfekčné tablety. Termofólia. Kresadlo. Fľaša na vodu. Lekárnička. Praktické svietidlo. Lano. Nepremokavé pončo. A veľmi praktický ešus. Wow, kurník šopa. A toto nemám. Beriem to. Tak teraz som už naozaj najlepšie vybavený turista v Tatrách.